Čaute, ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Vítajte u mňa v backstage. A v dnešnej epizóde sa pozrieme na môj nový prírastok do rodiny. Podarilo sa mi zabezpečiť si 4 takéto otočné hlavy typu Wash Beam. Je to akože 2 v jednom. Hneď prvá vec, ktorá ma veľmi prekvapila, keď to dorazilo, že je to extrémne ľahučké. Prekvapila tá váha. Váži to niečo cez 5 kg iba. To, čo udáva výrobca, malo by tam byť 19-15 W RGBV LED čipov a balenie v podstate takýto manuál, powerkonový napájací kábel a takýto ten holder s 2 skrutkami typu imbusu na uchytávanie zavesenie. Na jednej strane môžete vidieť takýto LED display, farebný je, veľmi sympatický. A na druhej strane normálne DMX in, DMX out, spínač a powerkonové napájanie vstup a výstup. Kúpil som to hlavne preto, lebo bola veľmi dobrá cena. Nemám to z AliExpressu, ja mám jeden zdroj, odkiaľ sa občas niečo vynorí, jak sa povie. Takže náhodou inak, ak by ste niekto mali záujem, viem vám takéto niečo zabezpečiť. Ja som ich už odskúšal, aby som vám o tom niečo vedel aj povedať. Svieti to akože dosť silno, by som povedal, až ma to prekvapilo, aký výkon to má. Je tam automatický ventilátor, čiže keď je to standalone režime, že je to len zapnuté, tak ventilátor ani nejde, tak sa ventilátor spustí automaticky asi podľa nejakého termostatu. A svietia naozaj pekne, pekne sa aj miešajú tie farby, pohyby sú plynulé. Už aj tieto lacné číny sú podľa mňa naozaj veľmi, veľmi pekne spravené. Je to inak no name, asi to vyrába nejaká veľká fabrika. Je tam malý displej, ktorý dokonca ukazuje na displeji aj teplotu pravdepodobne LED čipu. Sú tam dve možnosti DMX režimu, to znamená, že dva channel módy tam sú, čo je jeden 15-kový, druhý je 23 kanálový, čiže 15 a 23 kanálový. Obidva fungujú skvele, vyskúšal som, ale ja som si to nastavil na 23. Vždy aj odporúčam, keď máš možnosť a vychádza ti to na kanály, že máš toľko voľných, tak určite použiť viac kanálov, vždy tú najvyššiu možnú variantu, tedy máš viac funkcií, viac možností. Keďže v 15 kanálovom móde sa nedá sekciovať farby, ale v 23 kanálovom sa dá. To povedzme, že rozsvietiš vonkajší kruh, vnútorný kruh. Myslím, že aj táto jedna samotná zvlášť sa dá rozsvietiť, stredná. Je to klasická otočná hlava, žiadny zázrak, ale svieti to naozaj skvele. Fakt sa z toho teším. A poďme to zapojiť, aby bolo menej rečí a ukážem vám, ako to svieti. OK, tak poďme si to zapnúť. No, pekne sa to už štartuje. Dáva si to test ako klasicky otočná hlava. Či vyskúša všetky možné funkcie, všetky pozície. Na displeji pekne vidieť, jak sa načítava. Krásny malý farebný displej. Áno, má to ešte aj zoom. Teraz môžete vidieť, jak vysúva tie čočky. A hneď si to predstavíme. Ventilátor sa ozval, teraz aj stíchol. Áno, už sa hlava naštartovala. Tak sa poďme na to pozrieť, ako to fungíruje. Vidíte, jak sa rozsvietili ledky, tak hneď aj spustilo teplotu. Takže spustilo ventilátor. Necháme to svietiť dohora. Áno, tu máme
Áno, ja som to už skúšal, že tam máme zapnuté farby. Krásne mi to zasvietilo do očí. Tak, tu máme peknú červenú, môžete vidieť, že naozaj krásne svieti. A to robím za bieleho dňa. Je to naozaj sakra silné. To do objektívu s tým radšej ani svietiť nebudem, ale len aby ste videli, že to fakt dokáže silno svietiť. Takže červená. Poďme sa pozrieť na modrú. Či zelenú. Zelená nádherná farba, vidíte? A to je fakt za bieleho dňa, lebo je do obeda pondelok. A som zvedavý na modrú. Modrá zvykne byť pri týchto washbeamových hlavách niekedy buď veľmi síta, mám pocit, alebo niekedy taká veľmi svetlučká, že by som povedal, že je taká Lipinel Blue. Takže poďme pozrieť, ako... Ja som už pozeral. Presne túto modrú mám rád. Naozaj veľmi pekná. Svietí to silno. Do toho sa nedá ani pozrieť. Kúpil som 4 takéto otočné hlavy. Takže s mojimi ďalšími 6 beam spot otočnými hlavami sa veľmi teším, kedy to vyskúšam. Ale kúpil som to viac menej tak skôr do rezervy, však viete, keď je občas nejaká väčšia akcia, som mal pocit, že v väčšom kultúrnom dome som troška stratený, že málo farby na túto dobu, málo svetla. A už za túto cenu je to niečo nad 100 eur, takáto otočná hlava. Si myslím, že... Tak áno, chcel som povedať, že myslím, že sa neoplatí kupovať nejaké LED parky, ale zase je to otočná hlava. Sice je to dvojnásobná cena, keď porovnávame s nejakým LED parom, nejakým lepším, nie úplne najlacnejším, tak okolo 50 eur, 50 až 100 eur máte taký serióznejší LED par, čo sa nedokáže hýbať, nevie to v podstate robiť ako otočná hlava, takže toto sa mi pozdáva. Za tú cenu určite viac. Je v tom samozrejme strobo efekt, normálne plynulý, takže krásne funguje. Už sa naozaj veľmi teším, kedy to vyskúšam. Mám pred sebou tento rok zo pár naozaj krásnych svadieb, takže tam vás určite o tom budem informovať. Určite vám spravím nejaký report z toho, že ako to vyzerá, čiže spravím nejaké fotky alebo videá. Vidíte, teraz vyskúšame ten zoom. Jak sa to vťahuje, tak sa to rozťahuje na strope. Púšťam to dokola. Takže krásny wash efekt a na ten beam. Inak, kamoši, chcel som vás poprosiť dať like na to videjko, nech sa to dostane k viacerým, alebo nejaký koment, čokoľvek tam vložte, nejaký smajlík. A chcel som vás ešte poprosiť, ak vás niečo zaujíma, kľudne sa pýtajte, pokúsim sa vám pomôcť, poradiť. Samozrejme, moje skúsenosti, nehovorím, že sú vždy správne, ale snažím sa troška zabiť čas, ak sa hovorí. Takže kľudne sa pýtajte, ak budem vedieť, poradím. Keď nie, tak môžeme špekulovať spolu. Dnes len takéto chválenkárske video, taký malý technický vlog. Aha, akurát sa aj vypol ventilátor. Takže po chvíľke, ak sa schladili tie LED čipy, tak sa to vyplo, takže funguje to presne na LED čipy. Jak som spomínal, maličká
alebo stredne veľká otočná hlava, vidíte si, aká je, typu Wash Beam, 15-23 kanálov, powerkonové napájanie, veľmi ľahučká, extrémne ľahučká. Normálne rozmýšľam, že na nejakú malú akciu si ich vezmem, že nezoberiem spoty, beamy, ale zoberiem takéto vožky na skúšku. A mohol by som odtiaľ spraviť videjko. Takže dnes, chalani, asi toľko z tohto videa. Mám pre vás pripravenú ďalšiu tému, ktorú čoskoro zverejním, takže teším sa, že si pozrel video až potiaľto. Prosím, daj tam like, napíš nejaký koment alebo vlož nejakého smajlíka do videa a majte ešte krásny deň. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, ahojte.